Dobrý deň, moje meno je Matej Kalina, som fotoreportérom vydavateľského domu News and Media Holding a fotografii sa profesne venujem už takmer 17 rokov. Slovak Press Photo je organizácia, ktorá ponúka slovenským, ale aj zahraničným fotografom, novinárom, fotoreportérom možnosť prihlásiť svoje práce do súťaže, v ktorej máte možnosť si zmerať svoje sily s konkurenciou, nielen teda domácou, ale i svetovou, v rôznych kategóriách. Hovoriť o samotnej súťaži ale momentálne nechcem, nakoľko to si môžete prečítať na internetovej stránke. Chcel by som povedať, čo mne táto súťaž dala do života. Ako som už spomínal, venujem sa fotografii takmer 17 rokov na profesnej úrovni a Slovak Press Photo tým, že už momentálne máme 13. ročník, tak stála od začiatku v podstate v mojich počiatkoch kariérnych. Ako začínajúci fotoreportér som asi ako každý seba kriticky nejak tak hodnotil svoju prácu, že ešte asi nie je na dostatočnej úrovni, aby som sa zúčastnil obdobnej súťaže. Ale keď prišla možnosť už prezentovať svoje fotografie v prvom ročníku, tak som nejakým spôsobom nazbieral odvahu a povedal som si, že to vyskúšam. Tých skúseností nebolo veľa, napriek tomu som prihlásil niektoré svoje fotografie a musím povedať, že hneď v prvom ročníku som úspešný nebol. V ročníkoch neskôr sa tie úspechy dostavili, ale nie je až tak dôležité byť úspešný v zmysle získať ocenenie. Úspech samotný je to, že sa niekto zaoberá vašou prácou a vaše fotografie sú hodnotené odborníkmi z rôznych oblastí fotografie. Či už sú to odborní kritici, alebo sú to samotní fotografi, alebo sú to ľudia, ktorí pracujú s fotografiou ako s obrazoví editori, tak získať názor od tejto skupiny ľudí si ja osobne najviac cením. Druhou vec, ktorú by som chcel vyzdvihnúť popri súťaži Slovak Press Photo je aj možnosť zúčastňovať sa fotografických workshopov, kde máte opätovne v priebehu niekoľkých dní možnosť sa aktívne zaoberať fotografiou, či už vašou konkrétnou prácou, alebo máte možnosť sledovať, ako pracujú vaši kolegovia, ktorí sú účastní na tom workshope. A mne osobne táto skúsenosť priniesla do života, čo sa týka mojej práce, asi najviac. V prvom rade je to teda možnosť konzultovať priamo svoju prácu s odborníkmi, s fotografmi, prípadne s editormi. Vždy záleží na tom, kto vedie ten workshop, ale rovnako tak aj vidieť, ako sa popri mne vyvíjajú pracovne aj moji kolegovia, ktorých bežne stretávam počas dňa v práci alebo v teréne. Takže mňa osobne najviac asi posunulo táto možnosť, mať možnosť zúčastňovať sa workshopov. Preto ak váhate s prihlásením svojich prác do súťaže, tak skúste to, nič za to vlastne nedáte, okrem teda vstupného poplatku, ale tak to je úplne samozrejme. A myslím si, že ak sa chcete fotografii venovať dlhodobo a profesne, tak je to veľmi dobrá škola a určite to každému odporúčam.